Marec sa už odpradávna spája nielen s príchodom jary, ale aj s neutíchajúcim zdrojom vedomostí a informácií, a síce s knihami. Marec bol vyhlásený ako mesiac knihy roku 1955 na počesť významného slovenského buditeľa Matia Hrebendu. Marec mesiac knihy, tento prívlastok možno nevnímame tak intenzívne ako kedysi, keď bolo menej možností ako dnes, no napriek tomu literatúra má v študentskom ako aj v bežnom živote stále svoje miesto. Minulý rok bol v Podtatranskej knižnici predsa ešte trošku výnimočný, keďže sme pokračovali ešte v rekonštrukcii knižnice, a to v Spišskej Sobote, a zároveň sme realizovali aj projekt obnovy knižnice na juhu Trojke. Ale aj napriek tomu sme zaznamenali vyšší počet čitateľov. Počet čitateľov bol približne okolo 8300 a priemerná denná návštevnosť bola 470 ľudí. Podtatranská knižnica v Poprade aj tohto roku pripravila množstvo podujatí. Každý si nájde to svoje. Sú to rôzne besedy, tvorivé dielne, ďalšie výstavy. Väčšina podujatí sa sústreďuje do Týždňa slovenských knižníc. 18. ročník celoslovenského podujatia sa bude konať v dňoch od 13. do 19. marca pod spoločným motom Knižnice pre všetkých. V rámci Týždňa slovenských knižníc sú už neodmysliteľnou súčasťou slávnostné zápisy prvákov do knižnice. Tie robíme pravidelne už dobrú 40 rokov, ale aj bezplatné zápisy nových čitateľov a takisto odpustenie poplatkov za upomienky. Čitatelia sa môžu tešiť na besedy so známymi spisovateľmi. Je to pani Mária Hamzová pre dospelých čitateľov a Zuzka Šulajová pre detského čitateľa. Takisto pripravujeme literárny večer s Vladom Vaľkom k jeho zbierke Tunel. Pre knihovníkov školských knižníc je pripravený seminár. A tiež Fond na podporu umenie nám podporil projekt na seminár pre redaktorov školských časopisov základných škôl. V marci sa k čitateľom prihovoria aj živé knihy. Sú to stretnutia stredoškolskej mládeže so zaujímavými a úspešnými mladými ľuďmi zo širokého okolia. Na záver mesiaca marca knihy je už tradične pripravená Noc s Andersenom.